začínať modlitbou a pôstou. Všetky veľké diela, aj v starom zákone, aj v novom zákone, začali modlitbou a pôstom. Ja verím, že Pán Ježiš Kristus už od svojho detstva sa modlil. Mal krásny vzťah so svojím Otcom nebeským. Proste zdieľal sa, mal modlitebný život. Ale nemal pôstny život. Dovtedy mal milosť u Boha i u ľudí. Ale začnite sa pôstiť, tak budete mať milosť u Boha, ale nebudete mať milosť u ľudí. A tu začína duchovný boj. Musíte si toto uvedomiť, že keď Pán Ježiš Kristus vstúpil do pôstov a bol na tej púšti, dovtedy nikdy k nemu neprišiel diabol. Nikdy. Ale vtedy, keď sa pôstil, keď svojim modlitbám pridal pôst, tak prišiel diabol a teraz ja parafrázujem to, čo sa stalo. Čo ty chceš? Ty si Boží syn? Ak si Boží syn, tak toto. A začal si diabol ako keby si robil práva a nároky, že jednoducho preskenovať Pána Ježiša, alebo ovládnuť Pána Ježiša Krista. Kým sa len modlil Pán Ježiš, nikdy diabol sa neukázal. Nikdy neprišiel na povrch. A toto je jedno veľké tajomstvo, čo vám chcem povedať, že keď vy k vašim modlitbám pridáte pôst, tak tým modlitbou a pôstom rúcate plány diablové. A diabol vám príde a povie, čo ty chceš? O čo ti ide? Urob kompromis. Začni proste... Ja ti dám. Ja ti dám aj peniaze, ja ti dám slávu. Poklon sa mne. Nemusíš tak celkom až k zemi. Stačí len takto pochyl hlavu. To mi stačí. A viem, že si môj. A ja ti dám ti bohatstvo, dám ti slávu. A toto je evanjelium prosperity. Tí ľudia, ktorí hlásajú evanjelium prosperity, oni nie takto sa poklonili niektorí diablovi, len takto najprv. A vlastne každé kázanie, každá bohoslužba, tým hlavným programom sú zbierky, peniaze, proste a slovo o tom, aký môžeš byť bohatý, aký môžeš byť úspešný. Bratia a sestry, potom neskôr títo ľudia idú a zavezujú sa a diabol, viete, keď mu podáte prst satanovi, tak vám stiahne celú ruku. A nielen celú ruku, aj celého. Ja som videl taký záber na internete, ako podal volať do ruku opici a ona vtiahla ho cez úzke mreže, ho pretiahla proste tam. A toto je diabol. Nepodávaj diablovi ruku. Ty sa chráň. Ty musíš vedieť, že keď raz položíš, tak je to aj u Joba napísané, keď raz položíš na toho behemota, keď položíš na neho svoju ruku, pamätaj na boj a neučiníš toho viacej. To znamená, že len raz a to máš celý svoj život, duchovný boj, duchovný zápas. Ale tento zápas je korunovaný, lebo už išiel pred tebou jeden víťaz. Išiel Pán Ježiš Kristus a Pán Ježiš Kristus ti bude dávať víťazstva, bude ti dávať proste to požehnanie, ktoré ty potrebuješ k svojmu životu a k svojej službe. Tento druh vychádza len modlitbou a pôstom. Teda tie konštrukcie, tie tie diabolské plány, tie všelijaké plány, ktoré má diabol. Viete, aj v tomto svete má veľké plány diabol. Ale musím vám povedať, keď to úprimne zoberete a začnete sa modliť a pôstiť, také premeny budú sa diať vo svete, že aj sami politici, aj tí najvyšší budú zírať, budú sa dívať, čo sa to deje. To sa nám vymklo z rúk. Pôst je silnejšie,
niečo ako atomová zbraň. Modlitba a post dokáže to, čo ani ten najvlivnejší politik na tomto svete. Vážim si ich. Ja nehovorím proti ním. Ale modlitba a post rúca všetky konštrukcie diablové. Keby som išiel kdekoľvek, na kraj sveta by ma vyhnali a povedal, tam založ zbor. Viete, čo by som najprv robil? Nezačal by som hneď hlásať a kázať. Začal by som sa modliť a postiť. A modlil by som sa postil až dovtedy, kým by mi Pán povedal, no a teraz vstaň a iď tam a rob to. A naraz by som videl, že Boh začne stavať nové veci a veľké veci. Teda takto vnímam modlitby a post. Ja a aj moja manželka, keď sme išli na kdekoľvek, na akékoľvek miesto, vždycky sme išli najprv do modlitieb a do postov. Nielen samé modlitby a post. A potom proste to úplne až viditeľné, až sláva Božia sa ukázala v tom všetkom, čo sme potom mohli vidieť. Bez modlitby a postu môžeš žiť len taký vlažný náboženský život.